Takže v dnešnom videu sme sa rozhodli s chalami spraviť challenge, kde budeme hrať iba s novými primal shotgunami a SMGčkami, proste s novými primal zbraňami. A bolo to celkom sranda, takže ak sa toto video bude páčiť, dajte like, no a môžeme ísť na to. To je tá Maxi, to je tá primal. Toto idem ja tuto, tuče. Let's go! Super, ja mám makeshift SMGčko, GG. Nechaj mi to tu pekne! Akože. Kamo, ja som zobral ten big pod primal. Okužilku! Ja mám iba shotgun, takže ja môžem používať iba shotgun. Potrebujem help! Škyborgová shotgun, ale neviem si mi nič zabiť. Ja nemu pickaxovať asi. Pak tebe jebe! No. On ma zajebal, typek, cis! Tej kokotina. Ja ho zabijem a môžeš si rozbať. Zlý človek, Tomáš, daj mi to. MK alebo shotgun, MK alebo shotgun, jedno z toho. A môžem si spraviť aj jednu kolo? Spraviť. Ty zmrdí! Tak čo ja s tým mám robiť? Let's go, ima jedu prejsť, chlapni! Funguje tento loop. To máš porušil pravidla odnova. Môžeme ísť odnova. Som nezabil som ani jedného tých prostým, takže chill. Spamujem stinky. Let's go, stinky na pár. Jej, zabil som prvé. Let's go! Primár rifleka failová. Sice vy už máte dokopy 10 kg, ja mám 1, ale nevadí. Ja si idem zobrať tú lamu. Ne? Jakú lamu? You sure about that? Tú peknú. Tak ty si... Podskopu, ja ujdem vyultiť peke, že ja ti dám matro z nej. No poď pekne dole, kibido. Poď čo vidme to. Ja znám to všetko. Ja som po ňom strelal trošku, som sa ho netrafil ani raz do ňoho. To čo dosť? S lukom. Na. Ja by som dal kick. A chceš matro alebo nechceš matro? Ja chcem matro. Ja mám. Daj mi matro. Ale ja mu nedávaj. Daj mi matro. Mne daj matro. Ja chcem matro. Mne daj matro. Ja chcem matro. Ja mám nula. Dík. Díky, že... Ja som žiadne ne... Let's go, chaj, mám všetko! Ja mám 50. Ešte, aby som sa ješiel zabiť, ale vy piče by ste ma nerevivali. Do ja? A kde Kyborg? To bude asi tým, že mi preskakuje hlas, vole. Ale typci. Fajtite s niekým iným, nevadzi. Sa mi páči, jak všetci máme tie primal shotguny, ani raz sme sa netrafili. Ja mám 10 matra. Ja mám na 3 build asi. Let's go, zdechol ja Kyborg. Daj mi matro, ty opica škaredá, Tomáš, že rýchlo. Kto? Zase. Tak neviem. Díky ten koko, čo mi to podkopal. To som nebol. Ja som doslova asi postával vec pod to a niekto nie. To podkopal. To nič sa ti tam nestávalo, ty si nič nedržal, ja kamu? Som poza tebou. To... Zase... Let's go, boom! Ja doslova nemám... Aha, dostal double dick. Ja som mŕtvy! Medkit, prosím. Aha, to sú poslední. Mok. Ty drbe. Tak keyboard je final kill, aby to nebolo také suché video. Je, zabil, niekomu som vyžral kill. Ahoj, kto vyžral to, kto? Ja! Hajzel. Skoro som práve zomrel na fall. Ten posledný. Máme ho nejak ukoveho. Ustinkujme ho. Ja mám stíž. Okáň, ja som zabil dvoch ľudí. Už. Je tu typek. Super, veľmi zabavné. Dro, ďalší! Kamo, ticho. Boha. Ja ho musím zabiť. Kurba. On ide po mne. Pomoc! A stinka. Stinkou. Poď. Stinkuj ho ale. Snažím sa, mám malú nábojov. Ježiš, tak ale... Ježiš, Kyborg ho zabije zase. Ježiš, hej, aby mal konečne kill nejaký. Nejaký poriadny. Ježiš, majú 4. Kde je ten kokot? Yes! To kdo bol? Ja. Kyborg! Jej! Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak ani sa mne dať like out, bo som to s Tomášom, s Kikom a Fekinom, ich sociálne siete náš. Nájdete v popisku tohto videa, no a čaute. Čauko. Zmrdí. Tá, čau. Tá, čau.